dorazila. Aha. No. No. Vyzerá, že už odchádzam. No, úvod bol vymyslený, akože sem vtrhol nejaký šialenec. Ale, áno, ale... Ale s dobrým parfémom. Áno, malo nás to zmiať, ale je tam pánsky parfém. Dobrý nie, je to dámsky parfém. To je dámsky parfém. Nie, nie, pánsky. Ako ty vieš, podľa mňa pánsky. Pánsky je veľmi dobrý. Unisex? Mne sa zdá, že to je dámsky. Dámsky, aj mne sa zdá, že to je dámsky. Ľahký, kvetinový. Ale niekto prebehol poza naše chrbty, ale fakt veľmi intenzívne. Neviem, ako to tam môžeš vydržať, Vlado. To je pánsky parfém. Dobre, pri tebe, keď takto vonia táto žena, ktorá tu je. Ešte ťažšie. Dobrý večer. Je to žena? Nie. To čo je za zvuk? Čo toto je za zvuk? Tento host nás úplne metie. Maria, možno je sám zmetený. A toto robí host? Čím to robí, čím robí toto host? Zmatený. Čím to robí tento zvuk? Som si predstavil všetko. Poď si, ustavi. Čím si to urobil tento zvuk? Čím si to povedal? Čím si to povedal? Kosta, roštáčku. Počkaj, ešte raz prosíme. Ten zvuk? Nie, už nie, už. Je... Plieska si po papulke. A je to človek? Nie. Nie. Je vážne, to není človek? Nie, ale... Miestami mám pocit, že ani nie. Je to onda teraz s parfémom. Ale áno. Ale je to človek. Je to človek, hej? Pardon, neurazte sa, prosím. Slovensko, muž. Ale, no neviem, ale aký je... A nejaký je nervózny. Je to čo nejaký to je? Lachtan. Lachtan domáci. Či to ukazuje, že čas, alebo čo? Ako myslíš, že jeho lachtan? Nie, teší sa iba. Albin? Dobre, tak a, takže je to človek, je to ľudská... No to som zvedavý teda. Čo to je? Tento zvuk. Začína mať pochybnosti pomaličky, ale... Dobre, kde si, kde sme? Ja neviem. Že je to človek. Je to človek, je to človek. Muž. Muž, hej? Je to človek, muž. Obožiteľný, hej? Áno. Dobre, a poznáme ho z televíznej obrazovky. Áno. Neuvádza. To čo bolo teraz? Prišiel mi sem nahnať parfém. A je to Slovenska? Je. Však takto len nejaký Slovák sa môže... A trošku tam je tam aj trošku pot. Ty, ale riadne. Radšej mohol zostať tam. Pol pot. Moja žena smrdí potom, moja je predtým. Dobre, toto. Poha. Robím reklamu na ten ovoniavač bytu. Chlapci, ale tak mne toto smeruje len jedným smerom. Ktorým? Na južné Slovensko. Maduar. Počkaj, ešte horšie. Toto by nemohol ešte urobiť. Zase je tu? Alebo to robíte vy? Jo, vôbec, je... Nie, nie, nie. To... Chlapci, ale počkajte. Nie, reálne si vezmite, že... Pre Boha živého. Kto by toto mohol robiť? No nejaký šialenec. Keď to nie som ja, šialenec. Tak neviem kto. Nie. A kto hlavne je taký ten typ, že nevie prestať? Že začne a nevie skončiť? Hej. Aha. Počkaj, vieš pískať? No teda toto, daj. No keď toto je Jožo Pročko, tak to sa zbláznim. Dalo. Nie, jeho pod bol úplne iný, úplne. Tak. Tak, dobre, tak... Posunte sa v tom. Poď. Má iniciály JP? Má. Čo ti JP? Čo? Počkaj, počkaj. Keď toto robí... To je, čiže Jopo to bude, Jožo Poláček. Jožo Poláček. To neviem, či by to, toto dokázal. A to je, ale to je, keď toto je Jožo Pročko, tak to je jediná možnosť, kedy on musí byť ticho. Tak poďme ho chvíľu týrať. A to sa mu nedarí vlastne. Počúvaj, poďme ho chvíľu týrať. A to sa mu nedarí, lebo... Poďme ho týrať chvíľu.
Áno, je to Jožo. Je ale to tvárme Jožo. Sa, že nevieme, kto to je. Dohodneme sa, že ho neuhadneme. Ale ten parfém, čo používa nový, to je úplne novinka. Maria, sú... poď. Dobre, tak mám to povedať? No, no tak ja, ako chceš. Dáme, páni, podľa mňa je to úžasný a jedinečný Jozef Pročko. Nemôže byť, už môžeš aj rozprávať. Prečo ti ticho? Nevie byť ticho, Jožo prišiel, všimli ste si, tak trošku naimitoval aj ženské podpätky. Ženský parfém. Inak Jožo hrozný je. Blárovičová! To? Pri Jožovi... Prosím ťa, najprv si ho mala osprchovať. Ale nie, pani Blanarovičová mi povedala, že mám parfém, ktorý, keď sa dá na ľudské telo, tak vlastne to pyžmo zvýrazní. Ja som nevedel, že bude smrdieť na mne ten parfém. Ale Zdenka uhádla, pretože naozaj na mne ten parfém pôsobí muž. Lebo vy ste si polovica myslel, že to je mužský parfém. Áno, parfém. Neznel ako siloženský parfém. Neznel parfém ako mužský. Ale on... Veľmi príjemný bol. Ďakujem, Zdeni, ďakujem. On...